Ano, ano, ano. Evidujem, evidujem, že už si tam. Dobre? A ty si kto? Tak ti to dobre namerali. Hej, no je to tak. Vítaj v klube. Jastrabou. Čo? Páni v najlepších rokoch. Tak no, pozri. Michal, čo skoro aj ty pribudneš, už aj teba som videl v okuliároch. Ja načítanie, áno, použijem od 40. Mišo, už, Mišo, už 36 rokov vyzrážeš múry.